Dobre, Nikolka, budeme aktuálne teraz viesť nejakú konverzáciu, aspoň karatunku. Skús niečo rozprávať. Čiže si trapný. Sama si trapná. Jesus Christ. Sem? Sem? A ten hlas, jak nejaká nadržaná vačica. Vieš, ako znie, jak tá Nemka, s ktorou si hrala. Ja. Oh, blue. Oh, my fucking god, blue. Oh, no, bro. A nechcem umrieť. Mám tam aba. Ja mám málo života. Ja som tam mal aj oné lekárničky, tak možno si nejaké zobrala, nie? Bacha! To bol blbý čas na prebíjanie. Ty kokos 20 HP. Bye, have a great time. Teraz ste zabije ten druhý zozadu. Počkaj, ešte jeden. All clear. Teraz sa bude vracať. Áno, sú tam dvaja. Ešte ten a ešte ten jeden heavy. Dvaja heavy? Aha. To nedám. To dáš! 20 HP. Ja som myslela, že ten druhý je normálny. Ja som úplne čakal, že do teba strelia, že ťa zabije. Keby niečo, tak ja tam mám to avo na zemi. Áno, áno, ale s tým by som sa menej trafil. Jo, lebo s týmto sa očividne moc tráfaš. Bacha! O, zozadu. No, to si robíš. To má koľko života, toľko niečo to za kačkom nemôže prejsť. Dobre. On sa sa... Ne, ja som sa spadol v ohni. Sám. Čo? Ten sa sám zabil. Hej? Ne! Čo robíš? Umrel som, to robím. Čo robíš? Jeden naboj, ja potrebujem, aby vylizol hore, inak som v hajzli. Aha, chcela som padnúť na hej. Kde je? Vyšlo mi to presne. Nice. Jo, ide ten heavy. Dobrý. Ja mám 18 nábojov. On išiel za mnou hore! On išiel za mnou hore! Ja mám 18 nábojovníka. Tak zdrhaj sa. Ja nemám. Ako? Čo mám ja robiť? Bežať za tebou ako na gazniečko. O, džuk. Zdrhám. Máš ich tam? Jo. Ne! Ty kokos. We got this. Jo, už len tých dvoch a máme tu. Není tam heavy, že? Nevšimol som si. Není. We did it! Uhuu. Good job, everyone. Woo!
Dáme ešte, či? Ne, teraz už ne, potom na budúce. Prečo? Ešte sami. Ale pre... Ešte. Hlavne mi tu do toho nesmrkaj, prosím ťa, hej. Bože, ani toto nerob.